Toto sú moje topánky. Mám rada aj čižmy, aj tie rovné topánky, aj ja Axe s čižmy. Mám sandale a tenisky. Je to prírodná koža. Sú to univerzálne čižmy, ktoré musí mať každá bába. Mám bežové, na seba mám úplne isté čierne. Tu mám tie sandaly, tiež sú isté, ale iná farba. Toto sú rúžové. To sa dá kombinovať nejaká krátka šaty, alebo neviem. Toto sú čižmy, ktoré sú úplne isté, rovnaké, ale mám dve iné farby, pretože sa tá jedna farba nedá kombinovať s ostatným. Tak keď sa pozrieme na všetky tieto tvoje topánky, tak naozaj si myslím, že je toto absolútne unikátna zbierka, ktorú by sme mohli zaradiť niekde do možno top 3 a mám dokonca pocit, že by si ašpirovala na prvé miesto zbierky topánok bez čiernej farby. Väčšinou je to celá čierna, jedny, dvoje, troje, nejaké bežové, biele, niečo tam niekde zasvieti alebo nejaká farba, červené lodičky, červené sandále a tu vidíme veľa svetlých farieb a skoro žiadnu čiernu. Veľmi prekvapivé a určite pozoruhodné.